s 3 rohami či dokonca zbytočná ryba. Aj takéto netradičné zvieratá môžete stretnúť v Bratislavskej galérii. Nie sú to však skutočné exempláre, ale diela popredných mexických grafikov, ktoré u nás vystavujú poprvýkrát. Tequila, sombrero, burritos, telenovely a drogový kartel. To je podľa Mexičanov to, čo si Slovák predstaví, keď je reč o ich krajine. Mexiko nie je krajina, kde sa obchoduje s drogami, tak ako si to viacerí myslia. Máme aj bohatú kultúru. A práve tu prišli predstaviť aj Slovákom. Paradoxne ich inšpiroval jeden z najznámejších slovenských umelcov, Koloman Sokol, rodák z Liptovského Mikuláša. Koloman Sokol prišiel do Mexika a povedal nám: kreslite. Teraz my sme sa takto prišli odvďačiť Slovákom. Zrejme aj to bol jeden z dôvodov, prečo nám veľkoryso darovali 66 diel z 19., 20., 21. storočia. Niektoré kresby doslova vyrážajú dých nielen svojim obsahom, ale často aj svojim názvom, ako napríklad grafika s názvom Zbytočná ryba. Sú tu skutočne zastúpené zvučné mená mexickej grafiky, ktoré sa nám podarilo teda zohnať do stálej zbierky. Som rád, že aj v týchto ťažších chvíľach sme sa teda mohli zúčastniť a podporiť takúto skvelú akciu. Braňo Tomaga, televízia.